Tak, tu na tomto mieste, kde zabudám na čas, som vám chcela priblížiť, že od 12. či vlastne do 12. januára od dneska príjmam objednávky na tejto stránke, alebo tu mám kontakty tiež dané. No a objednávky na obrazy príjmam taktiež telefonicky, tiež kontakt tam. No a ukážem vám tento. Tieto takú moju spomienkovú krajinu, dá sa povedať, takto v rýchlosti. No a čo vám poviem, veľmi sa teším na vaše objednávky a tiež ďakujem ľuďom, ktorí ma sledujú. No, zhrniem to tak, že popis pod týmto videom budete mať moje kontaktné údaje a tiež vzore nejaké obrázky na webovej stránke. Takže takto. Ahojte!